Koncert svetoznámeho speváka Georgea Michaela priláka na bratislavské pasienky viac ako 20 000 ľudí. Polícia je preto v pohotovosti. Hviezdu po prílete z Londýna sprevádza na štadión ozbrojená eskorta. Fanúšikovia musia počítať s ďalšími obmedzeniami. Príchod Georgea Michaela na Slovensko sprevádzajú špeciálne bezpečnostné opatrenia. Z letiska ho bude doprevádzať priamo na miesto konania koncertu policajná eskorta. V pohotovosti sú dopravní policajti, ale aj kriminálka a tajná služba. Polícia v súvislosti s konaním koncertu prijala opatrenia bezpečnostného charakteru s cieľom ochrany verejného poriadku. Do opatrení je vyčlenených niekoľko desiatok policajtov. Operatívnej činnosti sa nevyjadruje. Predpokladáme zvýšený počet návštevníkov, ktorí prídu na koncert na motorových vozidlách, preto vyzývame k zvýšenej ohľaduplnosti. George Michael sa na Slovensku zdrží len niekoľko hodín. Podľa organizátorov nemal prehnané požiadavky. O Georgea Michaela sa stará tím približne 30 ľudí, ktorí zabezpečujú strávu, nápoje, kostýmy a tak ďalej. A plus ďalších 90 ľudí sa stará o technické zabezpečenie. Suma, ktorú si George Michael vypýtal za účinkovanie na Slovensku, sa podľa našich informácií vyšplhala na niekoľko desiatok miliónov korún. Dalibor Skladán, TA3.